Čau. Oci, máš chvilku? Pracujem. No, hej, ale v škole máme takú akciu, aby sa vyzbierali peniaze na koncoročný výlet. A sme viacerí, ktorí tam chceme ísť, len potrebujeme niekoho, kto by nás tam hodil a možno aj naspäť. Myslíš, že by si... Samko? Áno? Pracujem. No, hej, vidím, len som myslel, že... Nerozumieš slovičku pracujem? Rozumiem. Myslíš, že neskôr? Aj neskôr budem tiež pracovať. Tak odviezol by si nás tam, alebo... Samko, keby som robil mimo domu v nejakej normálnej kancelárii, tiež by si prišiel za mnou a spýtal by si sa ma, či ťa hodím niekam s kamošmi? No, nie, ale ty robíš tu. Presne tak, robím. A vždy, keď ma prídeš vyrušiť, tak mi trvá hodinu, kým sa znova skoncentrujem. No, potom mi trvá robota dvakrát dlhšie, než keby si ma nechal na pokoji. Takže dohodneme sa na jednej veci. Keď robím, nechaj ma robiť. Okej, prepáč. Ďakujem.